práva? Chichot! Chichot! Smajlík? Chichot, to som ja, Anielinka. Si... mŕtva? Čo? Si duch Anielinky Čertíkovej? Ja som Anielinka Čertíková. A čo je s tebou, si nejaká priesvitná? Mám kiahne. Takto vyzerajú kiahne? Nie, ty smajlí trdlo. Takto vyzerá karanténa. Aha. A kiahne vyzerajú takto. Drsné. Smajlík, na čo sa to hráte? Ale nehráme sa. Anielinka je v karanténe. Čo? V akej anténe? Smajlífon predsa nemá anténu, to vie každý. Husa. Ale nie v anténe, v karanténe. To znamená, že nemôžem odtiaľto odísť, aby som vás nenakazila. Nenakazila? A čím by si nás nakazila? Teda nenakazila? Teda kedy si sa pokazila? Teda... Čo ti je? Husa. Má kiahne. Kiahne? Áno, kiahne. Ja predsa stále rozdávam pusinky. Určite som ich dostala už aj ja. Nemôžeš ich dostať. Ako to? Nebuď lakoná, už ich dostala ona. Aha. Počúvajte vy dvaja. Viete vôbec, čo je to karanténa? Karanténa je miesto, kde si sám a nemôžeš odtiaľ odísť, aby si iných nenakazil. Tak som si tú karanténu vytvorila sama, aby ste nedostali kiahne aj vy. Aha, a ako si ju vytvorila? Zavrela som sa do Smilipédie. To je taká náučná aplikácia. A to si dobre vymyslela. Tu nikto neotvára? Jasné, nikomu sa predsa nechce učiť. Takže v nej chvíľu pobudnem, kým kiahne nezmiznú. No ale pre istotu tú aplikáciu zavriem poriadne. Smajlík. Chudá Anielinka. Snáď to nebude mať aj na tvári. Ale ako mohla dostať kiahne? Veď je smajlík, to sa dá? Smajlík môže podľa mňa dostať len smajlík kiahne. Ale vlastne to je asi podobné, nie? Hlavne, aby nenakazila ostatných smajlíkovcov. Čo si? To by niekto musel otvoriť tú aplikáciu, v ktorej je zavretá. Kto by sa podľa teba chcel dobrovoľne učiť, čo? Smajla! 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 Smajla!